Dobrý šach vám všetkým prajem. Šachulko, ja som ti to už hovoril asi 1 573 000 krát, že sa hovorí dobrý mat. Teraz si ma zase poplietol, že sa hovorí dobrý deň. Ja sa volám Šachulko Matový a tento tu... No tak ja sa hádam, môžem predstaviť aj sám. Ja sa volám Šéfko, on je Šéfko, lebo je najchytrejší, najmúdrejší a vždy má posledné slovo. To neznie až tak zle. Jaj, Šachulko, Šachulko, počúvaj, nie že ty tu začneš rozprávať všetkým tie svoje sny, to si nechaj na nejaký tréning, i keď aj tam ťa musíme krotiť, aby sme všetko stihli. Ale my vám chceme teraz ukázať, ako sme hrali spolu so Šachulkom. Šachulko, vieš, ako skončila táto partia? Prečo mi to pripomínaš, Šéfko? Prehral som. Šachulko, ale veď so mnou prehrať, aj to je veľká vec. To nebolo od teba, Šéfko, príliš pekné. Máš pravdu, Šachulko. Nie je dobré nikdy byť pyšný. Tak, ideme na to, Šachulka si odložíme a ja vám chcem teda ukázať, ako sme spolu so Šachulkom hrali. Ja som bol bielý a zahral som ťah E4. Šachulko si povedal, že ide obsadiť centrum pešiakmi a zahral ťah D5. A skúsil som niečo na Šachulka, čo by som asi nemal, ale zahral som ťah D4. Keď som videl hrať niektorých začiatočníkov, všimol som si, že niektorí zvyknú na takéto ťahy zahrať aj ťah F3. To by som vám veľmi neodporúčal. Pozrite sa teraz na tú diagonálu H4, E1 a vidíte, ako je veľmi oslabená. Tam hrozia do budúcnosti veľmi nepríjemné šachy tomu kráľovi. Takže ten ťah F3 vám naozaj neodporúčam. Niekedy deti zvyknú zahrať šach, zbadajú, že strelec môže dať šach. Ale ani to nie je dobrý ťah. Čierny nielenže môže predstaviť figurku, ale čierny môže predstaviť pešiaka a bude vám toho strelca vyháňať, ako hovoríme medzi nami šachistami, s tempom. Takže to boli rôzne možnosti a po ťahu D4 nasledovalo. Čo nasledovalo? Musíme sa pozrieť na našu partiu. Nasledovalo. Nasledovalo. Pardon, D4. Druhý ťah je... Druhý ťah. D4. Toto nie. Nie. Jazde C6 nenasledovalo. Sekundičku, hneď to nájdeme. Maličká prestávočka. D4. Aha, nie. Jazde C6 nie. D4. Aha, tak to bola len analýza. Takže... A to som vám len chcel ukázať aj, ktoré sa nehrali. Ale nasledoval ťah D5. Tak, a sme v našej partii. E krát D5. Dáma krát D5. Takže namiesto toho ťahu D4 som pochopiteľne zobral. Vyhnal som Šachulkovi dámu s tempom. Dáma prišla na E5. Toto som Šachulkovi vytýkal, že toto sa nerobí. Priatelia, keď vám dámu niekto takto napadne, tak v tejto pozícii tá dáma má možné políčko A5,
možné políčko D8 a eventuálne ešte políčko D6. Všetky ostatné ťahy sú nie dobré v tejto pozícii. Samozrejme, ak by čierny zahral dáma C6, tak je to úplná katastrofa, pretože príde strelec B5 a tá dáma padá, pretože je v absolútnej väzbe. Ale aj tento šach nie je dobrý nápad, pretože bielý zahrá strelec E2, čo sa mi presne aj podarilo. A šachulko sa rozhodol, že mi napadne pešiaka. Čo by ste hrali v tejto pozícii? Vysývam pešiak G2. Bude vás to zaujímať, alebo nie? Ja som si povedal, že viac ako strata nejakého pešiaka ma zaujíma vývin mojich vlastných figur. A tak som zahral ťah jazdec F3. Ó, šachulko sa potešil. Výborne, môžem zobrať pešiaka šéfkovi. A zobral dáma krát G2. Nuž, ale ja som teraz šachulkovú dámu napadol s tempom vežou. Veža G1. Šachulko musel odísť správne a ja som znova napadol šachulkovú dámu. A dáma odišla. A schválne, ak ste začiatočníci, skúste si zastaviť video a povedzte mi, ako by ste teraz s tempom vyhnali čiernu dámu. Ak ste prišli na ťah D4, tak ste to zahrali skvele. A teraz šachulko mal ísť dáma B6 a ešte by sa tá partia dala celkom dobre hrať z obidvoch strán, ale po ústupe dámy na F6 prišlo ďalšie naháňanie dámy a prišiel ťah strelec G5. Dáma odišla na D6 a znova môžem šachulkovi ponaháňať dámu jazdcom na E4. Šachulko dal ďalší šach. A ja som sa vrátil so strelcom na D2. Šachulko sa potešil a povedal: "Jupi, môžem šéfkovi zobrať ďalšieho pešiaka." No, čierny sa stal veľmi pažravý a po ťahu veža B1 šachulko sa potešil: "Jupi, môžem šéfkovi zobrať ďalšieho pešiaka." No, a ja teda tú dámu napádam s tempom. Čierna dáma sa vráti. Tak poďme sa pozrieť, čo sa vlastne udialo na šachovnici. Čierny má, priatelia, až o 3 pešiakov viac. 3 body. To obvykle stačí na výhru aj medzi mierne pokročilými šachistami. Ale keď sa pozriete lepšie na čierneho figurky, má vyvinutú iba svoju dámu, všetky ostatné figurky mu na 8. rade spinkajú. Pozrite sa na bieleho. Veža vyvinutá, jedna ľahká figurka, druhá, tretia, 4 ľahké figurky v hre. Táto veža na polootvorenom stĺpci, táto veža tiež. Jediné, koho nemá král, biely nemá kráľa v bezpečí, ale tomu až natoľko nevadí, pretože čierne figurky mu nejako nehrozia. Biely ešte, keď si aktivuje dámu, tak už bude mať v hre úplne všetko. Tomuto hovoríme, že biely má náskok vo vývine figur. Čierny má za to kompenzáciu, má o 3 pešiakov navyše, ale priatelia, ten vývin je obvykle oveľa dôležitejší ako materiál. Zvlášť, keď máte tie figurky vyvinuté už takto. Ako partia pokračovala, zahral som ťah jazdec na E5. A po ťahu jazdec E5 šachulko skúsil F6, chce mi vyhnať môjho jazdca a ja som zahral ťah strelec C4. Vyháňa mu dámu zase s tempom. Šachulko nemá čas brať jazdca, pretože mu padá dáma. Dáma D6. No a máme zase ďalšiu možnosť, ako môžeme tú dámu vyhnať s tempom. A to je ťah jazdec B5. Pozor, tento šach so strelcom znova nerieši nič, príde C6. Takže oveľa lepšie po ťahu dáma D6 je zahrať jazdec B5.
No a teraz kam? Kam s tou dámou? Začína sa to všetko okolo toho kráľa rúcať. Čierna dáma nestíha kryť všetko a bude tu napádaná a budú tu po chvíľke hroziť rôzne maty. Ak by napríklad čierny ustúpil tu, tak môže prísť dáma H5-čach a teraz napríklad po ťahu G6 si dokonca biely môže dovoliť aj zobrať. A po bráti zobereme tu. A po král D8 dáme si šach. A po král E8 vidíte mat druhým ťahom? Vidíte mat druhým ťahom? Jazdec F na D6 šach, král D7, dáma E8 mat. Tých variant je tu veľmi veľa. Ak chcete, môžete si to kľudne pozrieť aj doma. Iba vám tu schválne ukazujem niektoré varianty. Ak by napríklad v 20. ťahu po jazdec F7 čierny král ustúpil na poličko D7, tak biel jednoducho zobere vežu a po dáma C6 ešte zobere jazdca a vyhrá na materiál. Čierny síce môže dať šach, ale večný šach tam nebude mať. Môžeme sa na to pozrieť. Môže sa ešte vrátiť, dá si tento šach, ale biely sa vráti na D1 a už bude môcť predstaviť po nejakom ďalšom šachu strelca na E1 a biely tú partiu vyhrá. Takže ak sa vrátime späť do našej analýzy, takže po ťahu strelec C4, ešte raz, musíme sa vrátiť, kde sme to mali. Dáma F6, strelec G5, dáma D6, jazdec E4, dáma B4, strelec D2. Tu sme už boli, takže kratučké zopakovanie. Tak, vyháňame dámu s tempom, dáma D6 a jazdec na B5. Tu sme si ukazovali, že po ťahu dáma B6 môže prísť dáma H5. Čo by sa stalo, ak by tá dáma napríklad cúvla na políčko D8? Vidíte teraz mat prvým ťahom? Som si istý, že áno. Strelec F7 šachmat. Takto sa skončila naša partia so šachulkom, ktorý sa síce stále zlepšuje, ale ešte má na čom popracovať. Prajem vám pekný deň.